V nedeľu patril priestor vestibulu Mestského úradu opäť vášnivým zberateľom počas tradičnej výstavy a burzy modelov. Nadšenci tejto záľuby tu aj tento rok našli vzácne kúsky automodelov, ale aj figurky a hračky. Organizátorov teší narastajúci záujem aj medzi rodinami s deťmi. Už pred vstupom do priestorov Mestského úradu, kde sa konala v nedeľu tradičná výstava a burza modelov, lákali návštevníkov vozidlá s radou veteránov i motošportu. Vo vnútri netrpezlivo čakalo záujemcov 15 vystavovateľov. Som veľmi rád, že burza stále rastie, stále sem chodí aj viac ľudí, aj viac predajcov. Fakt ma to veľmi teší, že sa tá komunita stále rozširuje. Počas jarnej burzy chýbali organizátorom plastikoví modelári, ale aj bez nich malo podujatie svoju úroveň. Dneska je to tu ale žiaľ bez tej zahraničnej účasti, lebo aj v Maďarsku sú dneska veľké burzy, takže nemohli prísť sem. Kto mal záujem, prišiel sa nielen pokochať, ale aj nakupovať a zaháňať modely, ktoré mu ešte v zbierke chýbajú. Cestu na burzu si našli celé rodiny s deťmi. Veľmi oceňujem to, že sem začali brávať rodičia aj malé deti, že vždycky rád podporím tých malých začínajúcich zberateľov, že mu dám aj niečo zadarmo, lebo stačí, keď má niekto 2-3 autička, už je to začínajúci zberateľ. A vždy to bude lepšie, keď radšej bude dávať peniaze do tých autičok ako do nejakých hlúpostí. Od rána sa vo vestibule Mestského úradu vystriedali desiatky nadšencov alebo len zvedavcov. Je to celkom tu zaujímavé, som tu prvýkrát. A sú tu veľmi krásne modely, akože nie je o čom. Mohli by ste sa tu prísť pozrieť, je tu veľmi pekná. Mňa priviedlo na túto burzu veľmi veľa krásnych a starožitných aut. Ja som zberateľ autičiek a konkrétne týchto legendárnych, tak som prišiel pozrieť, že by som obohatil svoju zbierku. Výstavy a burzy modelov sa tešia naprieč celým Slovenskom veľkej obľube. Toto bola v Poprade jej jarná verzia, ale tradične sa tu zberatelia určite zídu opäť aj na jeseň.